Na strelnici pod Veterným mlynom sa v prvú oktobrovú sobotu zišli členovia poľovníckych združení a streleckí nadšenci na tradičnom brokovom prebore o pohár primátora Holíča. Už 26. ročník pripravili domáca poľovnícka spoločnosť Bažant a poľovnícke združenie Holíč. Prakticky sa ukončila sezóna týchto strelieb, pretože pokiaľ nám ešte počasie prialo, tak sme sa tu aj dneska zišli. Tí, ktorí sem chodili, pravidelne trénovali, bolo to vidieť aj na výsledko, že v súčasnosti aké výsledky sa dosiahli. No a urobili sme to, takže je to aj taká predpríprava pred nasledujúcimi polovačkami. Budú, dáme, v začiatkom novembra už začnú nové polovačky na zajace na bažantov, tak aby si určitým spôsobom odskúšali svoje strelecké schopnosti. Z toho dôvodu sme urobili aj také priateľské posedenie so susednými poľovníckymi združeniami, ako je poľovnícke združenie Popudinské Močidlany, Prietržka Trnovec a poľovná spoločnosť Bažant Kopčany. Na oficiálnom otvorení súťaže sa účastníkom prihovoril v mene organizátorov Marian Honza a svoje pozdravy odovzdali aj primátor Zdenko Čambal a predseda okresnej organizácie Slovenského poľovníckeho zväzu Skalica Ján Kotvan. Podporiť podujatie svojou účasťou prišiel aj zástupca primátora Rastislav Caletka. V rámci otváracieho kola sa spolu s primátorom postavili na palebné posty a mimo súťaž si ako hostia vyskúšali streľbu na asfaltové terče. Daj! Násah! Daj! Násah! Tohtoročný brokový prebor sa tešil mimoriadnemu záujmu. Súťažiť prišlo rekordných 24 strelcov. V porovnaní s predošlými ročníkmi dostali viac priestoru neprofesionálni streleckí nadšenci. Súťaže, ktoré prebiehajú v rámci okresných organizácií, tam je možnosť si vyskúšať, tí profesionáli, ktorí sú strelci, tam je možnosť si vyskúšať tie svoje strelecké schopnosti a tam súťažia rovný s rovným, pretože každý má už vystrelanú určitú kategóriu tej streleckej skupine a samozrejme postupujú potom do ďalších kôl, či sú to krajské kola alebo celoslovenské kola ale na medzinárodné súťaže. A tu sme dali možnosť nie profesionálom, ale samozrejme tým, ktorí sú len tradiční poľovníci, ktorí to berú ako koníčka a sem tam je treba, aby si aj oni zastrieľali a mali možnosť aj určitým spôsobom zasúťažiť medzi sebou. Najúspešnejším strelcom sa stal Andrej Jankovič zo športového klubu polície Trnava. Z 30 možných nastrieľal 28 bodov. V rámci súťaže neprofesionálov organizátori odovzdali pohárové ocenenia 5 najlepším strelcom. Na celkovej 5. priečke sa umiestnil Robert Naď. 4. miesto obsadil Ivan Formánek, 3. skončil Martin Morávek, 2. miesto vybojoval Peter Šúrek. Pohár primátora mesta Holíč si z rúk Zdenka Čambala prevzal Tibor Hrnčirík, ktorý zvíťazil so ziskom 27 bodov. Tí, ktorí chodia pravidelne na tréningy, že dosiahli pekné výsledky a tí, ktorí sem tam len prídu, tak majú tie priemery. Ale pokiaľ som sa pozeral na tie výsledkové listiny, tak v zmysle streleckého poriadku alebo pravidelných streleckých skúšok, ktoré musia poľovníci robiť tak, a povinných streľbách, tak ten štandard získali a každý by uspel v tom hodnotení. Samozrejme, musíme aj poďakovať sponzorom, ktorí prispeli cenami, hodnotnými cenami do tejto súťaže a hlavnému sponzorovi a gestorovi tohoto podujatia, primátorovi mesta Holíč a mestu Holíč taktiež ako osobne. Ďakujem.